Hej, čaute, ahojte, opäť je tu Nanoky a opäť sme tu so Skyblockom 2.1. Tentokrát tretí diel, točíme ho na 1.5.2 v Minecrafte a s textúrpakom Faithful 64x64. Trošku nám tu pekne sneží. Sneží sa nám pomaly, zime je zimička. Ale takže, čo sme si tu spravili od minula? Čo sme si tu spravili? Hej, toto som si tu zväčšil, túto platformu. Už ten sneh by ja mohol prestať. Tak to sme si to tu troška zväčšili. A vyrastol nám byt. Hej! Taký máme už aj tu. Tak si môžeme spraviť chlipoba. A toto som si takto trošku opodstaval, obostaval takto, trošku tuto takto, ináč toto sú všetko sleby, aj toto, a tam je vlastne voda medzi tým pieskom. Prečo je hnúť viac, ne? Hej! Čo mi to buguje, ty vole, alebo čo? Aha. Hej, okej. To dáme sem. Kaktus. Kaktus necháme ešte raz. No a tento kaktus sme si sem zasadili. Dáme tam to očko, nech to rastie. A rozšíril som si. Rozšíril. Oh yeah. Rozšíril som si túto cestu. A tu nás som hodil jeden bombil, ktorý som mal posledný. A toto som to trošku rozšíril. Dúfam, že tam bude. Lalala, že tam budú spawnovať zvieratá. Takže, čo dnes? Dnes si spravíme... A čo má to materiál? No, tak ešte uvidím, čo má to materiál. Lebo... Chcel by som si postaviť... mob trapku. Aby sme mali nejaké dropy. Great. Aby sme mali nejaké dropy, ale hlavne aby sme mali zombíkov. Pretože nám môže zo zombíka padnúť železo, môžeme si spraviť potom aj lepšie nástroje. Ale hlavne potrebujem spavúkov vonu. Mám 7 blokov. Toto potom spojím s týmto. A potrebujem... Čo? Chceš ešte crafting table? Výborne, však zahazuj to! Yeah! No. Spravíme si... dve lopaty. Ale nie len nejaké lopaty. Dve mamoky sexy lopaty. A... najkopenejší sneh. Chcete, čo nám sneží. Nejak sneh je tu veľmi výhodný, pretože je to... výborný stavebný materiál, alebo pomocný stavebný materiál, lepšie povedané. Toto ma strašne štve, prečo mi to ešte nerastie. Možno, že by to nemalo byť len tam, musím to potom premiestiť. Nechceme spadnúť, že? Mamuky. No a keď sa nakúpim ten sneh, tak potrebujem, aby som mal 24 Uber Trooper. Vlastne, opadaj, čo? Uber Trooper blokov snehu. Yeah. Več. A potom vlastne, aby som si mohol postaviť takú... Taký stĺp. No proste ideme sa stavím obtrapku, ja vám to potom všetko ukážem a ako to vyzerá. Toto ešte sem nahádžeme. Ešte prevýmyši ďalšie bloky. No to nám bude stačiť. Plus to, čo je tu v čestke. 30 blokov, výborne. Zoberieme si nejaký cobblestone. Zoberieme si krompáč. Ale asi si budem musieť spraviť nový. Takto. A budeme potrebovať asi aj nejaké drevo.
Hej. No potrebovať nejaké drevo. A zomrem to všetko. No a čo budem potrebovať? Budem potrebovať... Tak. Budeme potrebovať hlavne na... No, to sa to robí presne. Na krompáč. Takže na krompáč budeme potrebovať restavať. A z tohto si spravíme paličky. Pretože budeme potrebovať jeden veľmi dlhý sexy rebrík. A ktorý je mimochodom aj v úlohách, takže to bude strašne sexy. To by bol rebrík. A čo ešte budeme to ešte potrebovať, tuším bedro, ale to si ešte robím dať. Až to je jedno, už keď sa zabijem, tak oni prídem. Takže vezme si vedro a vezmeme si vodu z nášho geniálneho sexy infinite water resource. Čo asi dáme nekonečne zdroje vody. Ale najprv si potrebujeme No, použiť to tu. Najprv si musíme postaviť takú platformičku na to. Trošku takú. Takto. A ono by to malo byť 24 blokov. Takže vidíte, jen tam ten stĺp. Tak to som sa trošku bavil a vylieval som na odtekajúcu lávu vodu. No a... Takú trošku takúto... Spravíme. A to môže byť asi. No a spravíme to tak, že to bude padať asi niekam. Má to byť vlastne tá motorka, alebo teda vlastne tá ferma na tých mobov. Má byť... ja si myslím sa hneď brezy, to som zabudol povedať. Tá motrapka má byť 24 blokov vysoká, alebo 24 blokov preč od ostrova. Ale to neznamená, že musí byť takto, alebo tam, alebo tam, alebo tam, alebo tam, ale proste musí byť, môže byť aj hore. A dole by som vlastne nedal tej blbosti. Takže ideme, 24 potrebujeme, máme 39, takže 15 by nám malo zostať. Budeme to zbytečne počítať. Vlastne v polovičke. Tak. Toto je vlastne 24 blokov, čo by mali padať, plus podlaha. Takže... Prečo vyhadzujem tie bloky? Kretén. Kretén. Toto. Povedzme, že bude tá diera, keď nebudú padať. Teším, a to sa môžem dať. Toto si to tu obostávam. Toto koblom. Chcel by som sa nejak zriedať, stať to dole. A hrať to všetko od znova. Keď mám správnu zálohu síce, ale... Čiže ja som teraz. Aha, dobra. Takže teraz vlastne pôjdeme, oni keď tu bude, toto je jeden blok a malo by to byť 8 blokov. Takže 3, 4, 5, 6, 7, 8. A... No, 8, to stačí. Začína byť tma, začína byť tma. 8. Ja asi aj tak budem musieť ísť dole. Teraz rozmýšľam, že kde je ten... To som teraz ale moc nedomyslel. Sakra. No čiže toto vykopem. Tak. Vezmeme si rebríky.
Počuli ste ten zvuk? Alebo to už mám halušky. Ne, tam nie. Aj, ja sa strašne bojím. No, polož sa tam. Ty vole. Dobre. A... Môžem tady vodu, nič to nespraví. Shit. Asi musím niekam pri seba. No, už by som to bol zase vyriešil. Ja to radšej spravím takto s rebríkou pomaly a... Ups. Tak to bolo ochop. Dobre, ale už si to môžem spraviť rebrík. Rebrík, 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 rebrík. Okej. Ja si musím ísť teraz pre... pochodne, alebo tie pretorčky, až mám nejaké. Nemám, a to je úplne skvelé. Mám potrebovať pec niekam položiť. Pec, kde si? Tu si. Koľko točím? Sakra, ešte 5 minút, ne? 3 minúty, 5 minút. No, povedzme, že 3 minúty, 5 minút. Jedno. No. A. Čo som to chcel? Ja a budem si musieť tej peci vypaliť nejaké uhlie z takého dreva. No, poďme. Aspoň dve, nech mám 8 torčí, to mi bude stačiť. A ostatné tam nechám vypaliť. Tak uhlia sa vždycky zíde. No, ešte jednu. A postavím tam túto. Tie torčiky, aby mi to spravilo svetlo. Okej. Okay. Čo idem sem, chcem sa mal ísť. Sem si máme dve sticky, dve uhlia. Ja počujem niekde zombíka, niečo sa mi to zdá, alebo... Myslím, že tam hore. Sakriš, to je dobre. Vezmem radšej Uber Trooper kamenný meč. A... Ideme hore. Ale myslím, že už sa to majú čas... To by sa nebolo moc dobré. To by nebolo moc dobré. Dúfam, že nie je creeper, ale... Zatiaľ nič. Takže, bum, osvetlíme to tu troška, aby nás to nič neprekvapilo. No a keďže oni budú tadeto padať dole, mršinky jedny, tu nám musí byť... Zase som to bol čo raz dobre postavil. Tak to, toto sem radšej dám, bo... Aha, nedám, tam je rebrík. Dobre, takže nepadnem tady. Tak to... A ono stačí, keď toto bude... Dva bloky vysoké, že? OK, takže to spravíme takto. Bum, bum. Takto, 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 takto. Ďalší kobol. Takto, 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 takto. A ideme ďalej, ideme. Ďalej, ďalej. No, tu bude tiec voda a oni budú z vrchu padať, takže musím ísť hore.
Bro, sick. Pustí mi zhore. A postavíme tu. Takúto plošinku. Neviem, koľko by mala byť, ale... koľko dáme. Dáme tak, že 3 a budú... fungovať, dúfam, že to bude fungovať. A toto ešte rozšírim. Takto. Takto. Aj to pôjdu dole. Ešte osvetlíme troška. No a neviem, či ho mám dosť koblu. Dúfam, že hej. Keď nie, tak si nakopiem mimo kameru a to by nebol až taký problém. No a to by malo byť 24 blokov vysoké. 24 blokov by to malo byť vysoké. A im tam uly už budú padať, takže to stačí dať takto. Mal by mať málo toho koblu. No to musím celé uzavrieť. No a ešte dáme. Sakra! Ach. Lebo sa ponáhľa, neviem kam. Toto odkopeme. Výborne. To máme radi, keď nám padá kobol dole. Takže... to môžem uzavrieť aj takto. Treba šetriť. Treba šetriť a tu nám spravíme už tú obruč. Takto. Takže toto tu prvé skočíme. A tak si sem dáme takúto pomocnú kocku. Alebo blok. Pre nás Minecraftiákov. Ja som vôbec nechcel použiť meno toho youtubera. Nemôžeme predsa porušovať autorské práva. No, že si musím ísť pre ďalšie koblo dole. Dúfam, že tam ešte nejaký mám. Sexy rebrík. Tam už mi aj obydlie viac. To furt počujem nejaký toto. Čo sa mi to len zdá, alebo čo? Tak nevedel som, že ako vo Fethule vyzerá dorastená táto. Tak to vyzerá takto. Dobre, nebudem sa s tým zapodievať. Nakopeme si to a... nakopeme. Zasadíme si ďalšie. No. Ale to mi nejde do hlavy, že mi ešte nenarastol tekvica, čo to dalo skúšať veci robiť. Mám tu ešte kobu. Tu máme, tu máme. A tu máme aj. A bar koľko. Takže ideme Uber Trooper hore, našim sexy hrikom. Tu mi zase porastol nejaký strom. Veľký, že? No. Zas bude rúbania. Jo, no to zo spodu vyzerá celkom dobre. Tak. Takže ideme dostávať tú obruč. Takže toto si spravíme takúto obruč, čo je vlastne základ steny tej mob trapky. A musí byť 2 bloky vysoká. Du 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 du
Tak toto má byť. To zvonil telefón. Našťastie mám vibrácie. Vibrácie. Toto dáme a spravíme si už takto strechu. Má dosť tú koblu. O, asi hej. No, tento tu je úplne treba. Takto. Takto. Dúfam, že mi to vystačí. A tak sa sem budem musieť ešte vrátiť a... Hej, ja mám málo koblu. No nič. Tak si pôjdem dole nakopať a... Potom sa zase prihlásim naspäť. Dobre, ja si idem nakopať koblu a keď ho budem mať nakopaný, tak sa ohlásim zase späť. Tak a sme späť, nakopali sme si... Chcel, to som chcel. Nakopali sme si dosť koblu, 6 takov a skoro polovicu. A ideme dokončiť teda tú mob-trapku. Senzitivitu myšky mám nejakú vysokú. Takže toto musí byť celé uzavreté. Takto. Tak to neviem, či... Dúfam, že ma počujete. Dúfam, že mi to nahráva, to na 10%, dám to škúpame na 15%. OK. Čo som zas... Áááá! Kde si? Poď sem. No a toto by sa vlastne v tejto miestnosti mali spawnovať príšery a padať dole. No, ale čo ja teraz musím spraviť, toto rozbijeme. Jaj, to som zase nevyriešil. Musím si zobrať... ...tieto torčky. Ježiš, to je veľká tma. Či? Takto. Dáme si sem... ...vodu. A potom tú vodu... No potom tú vodu tu. Musím zobrať ďalšiu dole. To, čo s ten strom chodí, to je úplne geniálne. A zoberieme si ďalšiu vodu. Ideme naspäť. To budeme musieť toto celé odkopať. A oni mi budú vlastne padať dole. Tým, že... toto odstraníme. A sem dáme vodu. Ešte až sem povedem rozbiť. Kokso. Tak. Teraz musím toto rozbíjať. A ísť chytro dole, aby mi bola čo nejakú na hlavu. Ježiš, ale ja tu mám tu trávu. Kokso. To som moc nevyriešil. Musím padnúť dole tento strom, keď nebudem moc celý.
toto odkopať chytro. Myslím, že by mali pomaličky začať aj padať. Až sa im bude chceť. Zatiaľ. Tak nič. Portál, tam si potom budeme postaviť plošinu. Dúfam, že tá oktávka bude fungovať. Aspoň to mi jeden spadol. Že to je jaj. Tam bol nastavený peaceful, neviem prečo. Asi možno preto, že som hral druhú mapu. No. Som hral, nahrával som druhú mapu, to je to týka trošku iného seriálu. A... No dúfam, že sa tam niečo spadne dole. A? Začína. Krása. Nejak skeletóny niekedy ľúbia aj normálne, že vás trafiť, keď letia dole. Takže, mobtrapka funguje. Všetko máme funkčné, tento strom tu bude musieť nejak... Oh! Ty vole. Toto je bastard. Ale ešte by z neho nepadlo. Keď padne brnený, tak prežije? Jo, ale padajú vo veľkom. Jak to, že tí skeletóni... A 4 stringy. Výborne. Takže... Ja vám ďakujem za pozornosť, vidíte, že... Ohohohoho, tak toto áno! Jež. Jež. Tak to by mal veľký malý tú radosť. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám tento diel páčil. Tak toto už áno. Dúfam, že sa vám tento diel páčil, za mnou sexy padajú mobovia a... Ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like, pokiaľ ešte nemáte odber, tak si ho kľudne dajte. A ja sa na vás teším pri ďalšom dieli vzrušujúceho skybloku s Mamokim. Majte sa pekne. Break it down.